Konečne sme sa dostali k tvojej vysnívanej DRZ-te. No ale až tak vysnívaná není potom, jak ho pozerám, lebo... Jak? To tak vyzerá pekne na prvý pohľad, či? Keby som ju kúpil, tak musím strašne veľa veci doriešiť oproti kove a stupačky navarené na rám. Dobre, ale odmyslíme si, že existuje kove a skúsme porovnávať, že všeobecne, či sa ti nelúbi alebo ľúbi. Stále, keď sa pozriem na moju Sense jednotku bývalú, tak stále je vo všetkom lepšia, ja neviem si pomôcť. Krajšia, výkonnejšia, rovnaká váha. Tak daj niečo konkrétne. No, čo myslíš, akože na tej DRZ-te? Neviem. Čím by si začal? No, napríklad ten motor není vôbec ochránený z výroby a je tam extrémny katalizátor. Tam je extrémny katalizátor, ktorý ide až z druhej strany a treba ho nejak odfajčiť a potom tým pádom treba hneď upraviť mapu. No. A ten kryt tam vôbec nie je na motor. Plus tie stupačky sú malé sú a hlavne sú navarené na rám. No to je asi tak z tých najviac všetkého a to kiklopové svetlo sa mi vôbec neľúbi. Takto naživo. Nádrž je moc hore. Nádrž nechápem, prečo by mohla byť trošku nižšie a prečo je tak vysoko, tam sa nevieš dostať dopredu. Úplne zbytočne je hore tá nádrž a tých 5 rýchlostí ma tam dosť vytačuje. Strašne vysoko je tá nádrž, to je keby tam proste dorobili. Jak sa dáš dopredu proste na endurové techniky? No neviem, čo sa s tým dá robiť, ale tá nádrž je... A olej v ráme ešte. No olej v ráme sa tuto doplňa, čo je dosť zaujímavé, jak starodávna motorka. Oni aké by moc toho nezmenili oproti tej starej. Natočím aj starú. Oni sa snažili proste iba znormovať túto novú a dať to na tak. A zaujímavé, že to nemá ani chrániče týchto rukovetí a ani plech motora, stále to má 150 na kilo, takže... No nič to nemá z výroby a povie, aká bude cena. No, obrovský výfuk. No je to zaujímavé v tom, že Číňanci dajú oveľa lepšiu motorku za pomer peniazy. No a napríklad má to navarené stúpačky v ráme, jak Honda 300 CRF-a, L-ková. A čo ešte sme si všimli? Toto je také zvláštne, tieto stúpačky pre pasažiera. A ten výfuk je dosť blízko ku Expanske. A tu máš vzadu tú onu, ten kanister tu máš. Áno, že to Mišo hovoril. Halus, pozri sa. Seriously? To tam na schvál dali, aby sa dal hneď do prdele, keď si to kúpiš. Kde je tam ten kanister, že to máš hneď odtiaľ vyhodiť. Sedadlo, čo hovoríš, dosť úzke, ne? Také, no, asi jak na kove 450. Tvrdosť, ale akože celkom pohode. A kanister, toto je katastrofa, takže keď to kúpiš, tak musíš dosť veľa upgradeov hneď spraviť na tej motorke, lebo neviem. No. Tento výfuk je tiež taký katastrofálne veľký. A to nálepka je zabitá túto zadu. No a celé, keď to natočíš, tak je to proste, veľkostne to mi pripomína 610. Veľkostne fakt, že niektoré veci sú tu možno aj väčšie ako na 610. A ten displej, na čom je taký veľký displej, ty kokos? A tá kvalita tiež nie je nejaká akože úžasná, hej, no je to Japonec, ale tie plasty a tieto veci, no určite to bude spolahlivé. A blbúzdorné to nehovorím, ale neviem. Pozri, ak je ten chladič, jen tam to koleno pri tom chladiči. Ty kokos. Vidíš, ak je to divne spravené? No neviem, proste to koleno je strašne dlhé a vpredu je proste jen tak koleno, neviem, to tam random to tam nasadili, Suzuki. Má to taký zaujímavý veľký ventilátor. Extrémne to je, celé to je, neviem. Rámovo to vôbec nie je ochránené. Musíš robiť rám ochrany kývky. Klasika, jak na tenere to tam. Ináč tie stupačky, toto je aký fail, také stupačočky? Čo má byť také malé stupačky? No je to fail, že sú navarené v ráme, to je fakt veľký fail za mňa. A ešte to je ťažké, ešte sú aj stupačky navarené v ráme. No, nechápem, čo ty mysleli. To má váhu skoro koveta, 800-ka. Čaká, no, v podstate hej, no. Tak na to, že to má nejakých 8 alebo 10 litrov benzínu a to kove má 20. No 9 litrov to má, 8,7. To. Čiže je to dosť akože fail podľa mňa táto Suzuki. Má to taký miniatúrny chránič tá motora z tejto strany, ale z druhej to nemá. A taký plastový iba. Tento vodič kývky je taký, jak naverený z Číny nejaký. No, je to také divné celé, no. Ale tlmiče vyzerajú dobre. Akože to sú minimálne 45 kg, lebo sú dosť hrubé. Aj zadu je taká brutálna expanská, jak na Yamaha, jak na VRke. Takáto obrovská expanská tam je, takže tlmiče budú asi OK, si myslím. Tlmiče asi je, no. Otázka ceny, všetko je otázka ceny. Tak za 6 000? Za 6 000 by to bola dobrá motorka. Asi je, no. Ale má to stať 8, takže... Tak to vôbec. Má to lánkový plyn. Klasický. Tie späťaky mohli trošku, to sú není ani sklápateľné späťaky, no môžeš musieť fixovať, nie, jak to kúpiš. Zadná stavba hliníková. Taká dorobená.
A tá kývka, pozri sa, jak je tam zvarená tá kývka, to také, neviem, nie je taký jeden pekný kus veľký, ale... Tak možno to nedalo spraviť, no. Dlhé asi, ale... alebo do uhla. Je, ale nepáči sa mi to moc, taký zvár tam veľký. To je taká motardová verzia. A je to úplne to isté, jak hento, nie je to ani znížené podľa mňa. Trošku je. Čiže je tam boli kolesom iba, ale to je všetko. Zdvihy je tam, tuším iné zdvihy sú tam. Takže dosť budgetové sú tu aj rajdy, aj... Kedy si napríklad na 610 dávali kvalitné komponenty. Brembo, Magura a rajdy boli nejaké špeciálne. Toto všetko vyzerá byť také no name, tieto veci. Keď si stále záležať, ale teraz... Ja to stále hovorím celý výstavu, že mne tie motorky prídu, že idú strašne na cenu. V poslednej dobe. Ale toto není moc na cenu, 8 000, to nie je nejaká cena. Ale v dnešná inflačná dobe, akože ide to na cenu, vieš. Jak to má zavesený ten motor? Normálne na spodnom ráme, ne? Ne, na takýchto... Na kývnej vidlici vpredu a tam na ráme a tu na kývnej vidlici, klasika. Sami to tu, myslíš, že by som to zastavil, keď tam dám ruku? Neviem, môžeme skúsiť. Otačanie? Neviem, ale tento kanister to je vtip. Dá sa vybrať ten 9 kg odtiaľ? Toto by som naspal europoslancovi do Fakt, aj ten Wi-Fi ešte vyhúkol. Ale ten zadný tlmič vyzerá fakt akože luxusne, pozri sa, jak vyzerá ten tlmič, to mám pocit, že tam nešetrili, fakt. No, mám taký pocit, že neviem. Ten tlmič vyzerá dosť dobre, ten zadný. Expanská, jak na mirovej verke. No ale či je funkčná? Musí byť. A toto je veľmi vtipné, že z tejto strany nie je žiadna ochrana a z druhej strany je taký malý... Taký kady tam proste je veľký. Strašne veľký katalizátor. Katastrofa A plus ešte obrovský výfuk. A chladič je iba na jednej strane, tuším. To je... Neviem. Celé to, také kiklop to vyzerá, to svetlo. Tie smerovky sú tam tak vtipné, aké by tieto sú dorobené na tom. A kde máš diaľkové? Myslíš, že to je v tom jednom svetle? Asi je, no. Ale tak OK, stále to je lepšie ako väčšina čínskych motoriek, čo tam bola, až na kove, ale hej, no. Ten štarter je taký slaný, neslaný, nemastný. A dobre, je to lepšie ako Honda 300, len otázka, o koľko to bude drahšie. No hej, Honda 300 stojí teraz 5000, takže... Hej, no, však áno. Dobre, no musíš tam dať do podvozku 2 litre, tuto máš podvozok akože asi dobrý, ale... Hej. Takže v podstate vie sa to vyrovnať Honda 300, dajme tomu. Nespýtame sa tej slečne, nám ukáže podvozok, teda myslím pod cenákou. No, ale tej motorky. Druhá verzia, čo na to hovoríš? Akože vyzerá, že je to o trolinku nižšie, tak 2 cm, ale ako nič moc. No. Akože OK, nemá to moc konkurenciu, takto motor nevieš kúpiť moc výroby už. Na akýchto jednovalcovi, ne. Čo vieš kúpiť 690 nie? A iné čo? Môžete dať do komentárov, čo je ešte iné na motorko. Výroby. Okrem všetkých tých čínskych. Nejakú TM-ku alebo nejaké šerko ešte viete kúpiť, ale hej, z japonských a takýchto motoriek spoľahlivejších nič. Podľa mňa to má strašne hrubý ten stredový oný rám, lebo je tam olej a preto je taký ťažké, ja neviem. Určite, je to starý koncept, v podstate... Všimni si, aký to má strek, hen? Teda ako ten ovládanie, také zvláštne, také plastové. Zodpovedá to váhe, lebo je to starý koncept a žiadne zlepšenie tam není. Vzduchový filter je tuto na boku, vidíš, tam ide ten airbox. No, teraz má šancu. Ale asi sú nejaké veľké, tak mali by pribrať na ryt trošku. Ale neprepadla sa moc, takže struny to má dobre. Ne, ako tlmiče vyzerajú byť fakt, pozri sa, aká obrovská struna tam je, hen. Fakt, akože dosť je tam veľká struna, keď si zoberieš. No. Vieš, aká má Honda maličký tlmič, oproti tomu to nemá ani expanskú Honda, vieš. Podvozok to má podľa mňa taký, že s tým vieš skákať s tou motorkou, si myslím. Podľa mňa budú videá, že s tým vieš skákať a tak. Určite áno. Lebo fakt sú mohutné tie tlmiče, hentie, brutálne. To musím uznať, že preto to asi stojí 8 000. Určite sa nájde klientelu tieto motorky. Keď tam dáš dobrý plek, to bude OK podľa mňa. Nechcem to úplne ohovárať, ale podľa mňa to bude dosť populárna motorka. Určite áno. Dáš tam veľký plek a kufre, plexy a ideš proste. Ja za mňa to bude populárna motorka, akože určite je fajn. Hlavne som rád, že sa takéto motorky rozširujú na trhu, ale akože za mňa osobne som sa rozhodol medzi motorkami a vidím to na kove, no lebo v každom aspekte vyzerá byť lepšie kove. Kove alebo 610-ka, no. Hej. Ale keď sa niekto akože spoľahlivosť, tak OK, no. Mať ju zaručenú tú spoľahlivosť, tak si kúpi toto. Hej.